Moje meno je Ema. Moje meno je Martin a my obidvaja, možno tak nevyzeráme, ale obidvaja sme tiež absolventi DOFE. Spolu vás budeme sprevádzať dnešným programom. A pre začiatok tu máme takú menšiu novinku. Dnešné podujatie bude dokonca streamované, takže vaši blízky si ho môžu pozerať z domu. Potom na záver, keď táto ceremonia skončí, tak aby ste mali pekný zážitok, ktorý si môžete doniesť domov, tak tento livestream si môžete potom aj pozrieť zo záznamu. Na úvod tu máme pre vás, myslím si, že veľmi zaujímavé a príjemné prekvapenie, ktoré vás dostane do tej správnej nálady. Prosím, privítajte na pódiu kapelu Billy Barman. Prišli vám zahrať dve skladby. Prvá sa volá Bude to stačiť a je to venované vám, mladým, inšpiratívnym ľuďom. Ja som bol aj v tej štúrovej sále, som si to vypočul a naozaj je to pekné vidieť, že aj takto sa dá tráviť čas. Poďme na to. Stojím nad tebou ako lampa, s hlavou otvorenou, zlomená karta. A ty len mlčíš, sa pasieš, potichu si rastieš, prežívanie seba myslíš, bude to stačiť. A ty mlčíš, sa pasieš, potichu si rastieš, milovať sa veľmi, prosím, bude to stačiť. Nebude to stačiť, ale bude sa páčiť tvoje bosé nohy, zbytočne sa plakalo. Nebude to stačiť, ale bude sa páčiť, spolu dokážeme viac, ako by sa čakalo. Stojím nad tebou ako lampa, s hlavou ponorenou, čierna manta. A ty len mlčíš, sa pasieš, potichu si rastieš, prežívanie seba myslíš, bude to stačiť. A ty mlčíš, sa pasieš, potichu si rastieš, milovať sa veľmi, prosím, bude to stačiť. Nebude to stačiť, ale bude sa páčiť tvoje bosé nohy, zbytočne sa plakalo. Nebude to stačiť, ale bude sa páčiť, spolu dokážeme viac, ako by sa čakalo. Nebude to stačiť, ale bude sa páčiť tvoje bosé nohy, zbytočne sa plakalo. Nebude to stačiť, ale bude sa páčiť, spolu dokážeme viac, ako by sa čakalo. Ďakujeme krásne. Ešte za niečo stála, dnes ako by ti niečo brala. Zdá sa ti, že je bezchybná, Oh no, nič nie je moderné a stále, Nevermind tričko je mi malé, doba, ktorá nás unáša, priala, ako by nám sa smiala. Pre veci si mala, bratovi
tvoja bunda navždy hriala, hriala, nič už nie je dosť odvážne. Rýchlo zaznie, čo pokazme. Oh no no, oh no no, oh no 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 no. Stali nové slzy si sala, sala, dnes všade okolo svieti. Zdravá, zdravá, doba, ktorú si pamätám, doba, ktorú si pamätám. Priala, nám priala, ako by nám sa smiala. A my s ňou, a my s ňou, a my s ňou. Priala, nám priala, ako by nám sa smiala. A my s ňou, a my s ňou. Alright. Ja halabala, ty halabala, my halabala, čo vlastne naozaj od nás sú. Yoga halabala, tofu halabala, vitamíny halabala, čo vlastne naozaj od nás sú. Dane halabala, sociálka halabala, všetci halabala, čo vlastne naozaj od nás sú. To fakt nevieme. Dámy a páni, veľký potlesk. Kapela Billy Barman. No a keď sme už takto príjemne a perfektne naladení, poďme na začiatok sa ešte trošku rozhýbať. Ruky hore dajú z vás tí, ktorí pijú 1 a viac káv za deň. Ruky hore, ja dám ruku hore, asi túto však pravú. Výborne, dajte ruky hore tí, ktorí vypijú viac ako 6 káv za deň, prosím. Predseda Dofe, dobre, jediný s rušičkou. Tak pár sa vás tu našlo. Skúsme ďalšiu otázku. Skúste sa tentokrát postaviť tí a tie z vás, ktoré sem prišli dneska vlakom. Dobre. To je celkom tiež veľké osadenstvo. Ďakujem pekne, môžete sa posadiť. A moja réžia mi povedala, že sú tu aj takí, ktorí prišli dnes lietadlom. Prosím, postavte sa tí, ktorí si kupovali letenku. Wow, veľký potlesk za to, že využívate našu leteckú spoločnosť. Ďakujem pekne. Máme tu dnes vás, neuveriteľných 197 mladých ľudí, ktorí dokázali, že vytrvalosť, práca na sebe majú skutočný dopad na ich well-being, ale aj budúcnosť. A to chce jeden veľký potlesk. My nepochybujeme, že sa z vás stanú naozaj veľkí ľudia. Skutočne, Zlaté Dofe je iba pre tých najvytrvalejších. Je časovo najnáročnejšie a tá dobrodružná expedícia už dá poriadne zabrať. A rezidenčný projekt ani nehovoríme. Mimochodom, vedeli ste o tom, že na celom svete ukončí zlatú úroveň len 7% všetkých dofákov a všetkých dofáčok? To sú veci, ktoré rozhodne patria do životopisov. Aj na LinkedIn, všade. Treba sa tým chváliť. Možno ani netušíte, koľko ľudí, osobností a firiem má záujem o takých skvelých ľudí, ako ste vy. O vysokých školách ani nehovoriac. Preto vás chceme vyzvať. Hovorte o tomto programe, pretože to, čo to prinieslo vám, môže priniesť aj iným mladým ľuďom na Slovensku a nakoniec na celom svete a všetci budú úžasní a budú úplne super. A teraz tak premýšľam, ako by si definoval Dofe pre niekoho, kto Dofe nepozná? No, ja by som to definoval takto. Keď si niečo zaumieníš, veľmi sa ti nechce, ale povieš si, zatneš sa a povieš si, ja to dám. A potom, keď sa na to pozráš spätne, tak sa to pozráš, že ty kokso, ja som to dal.
čo si blázen, že ja sám som takéto niečo dal, že to je extrém. Pravda, ja by som to zase skúsila inak. Dofe je, keď si na expedícii a netušíš, kam ideš, ale tváriš sa, že vieš presne, kam ideš. Spojíte s tímom hlavy dokopy a na záver si už len vo vlaku premietate všetky spomienky. Alebo keď si dáš nejaký mega odvážny cieľ a tvoj vedúci alebo tvoja vedúca ti povie, dobre, choď do toho a motivuje ťa ďalej, aby si to pokračoval a nakoniec, aby si to úspešne dokončil. A ty si dal niečo takéto špeciálne? Ale čo tam po mne? Ja som dnes predovšetkým zvedavý na všetkých ty a všetkých tie, ktoré boli úspešnejší ako ja. To možno predzradza aj trošku odpoveď. No a na tento váš veľký moment sa prišli pozrieť aj vzácne hostky a hostia. Postupne si ich predstavíme. Naše vzácne hostky. Najúspešnejšia slovenská biatlonistka 11-krát obsadila pódium na Svetovom pohári a reprezentovala Slovensku na viacerých zimných olympijských hrách Paulína Bátovská-Fialková. Úspešná slovenská dizajnérka a podnikateľka, zakladateľka rodinnej značky luxusných kabeliek a doplnkov Diana Varga Rodriguez. Herečka, moderátorka, komička a ako sama hovorí, hlavne mama. Luisa Garajová Šrameková. Cukrárka, lektorka, cake dizajnérka a porodkyňa v najsladšej show Pečie celé Slovensko, Petra Tótová. Rozhlasová moderátorka známa z rannej show Rádia Express a spoluautorka knižnej série Mamina rusínska kuchyňa Oli Čupinková. Skautskou prezývkou Škorica, riaditeľka slovenského skautingu Eva Novotná. Slovenská novinárka a spisovateľka, ktorú môžete poznať vďaka knihám Mengeleho Dievča a Mama milovala Gabčíka, Veronika Homolová-Tótová. Head of Country People Operation Manager for Tesco Slovakia, členka správnej rady DOFE, Miroslava Richtárechová. Pozdravujeme aj ďalších vzácnych hostí, ktorými sú veľvyslanec Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska na Slovensku, jeho excelencia Bilal Zahid. Olympijský víťaz a majster sveta v chôdzi na 50 kilometrov, držiteľ kryštálového krídla, Matej Tóth. Slovenský olympionik, najúspešnejší krasokorčuliar v junior kategórii, vybojoval striebro na majstrovstvách sveta junior a bronz vo finále Grand Prix, Adam Hagara. Mladý slovenský kuchár a food influencer preslávil sa prestížnou stážou v najlepšej reštaurácii sveta, Šimon Kán. Predseda správnej rady DOFE a nadšenec pre vzdelávanie, bývalý CEO spoločnosti HB Reavis, Pavel Trenka. Z kapely, ktorá patrí k najvýraznejším menám slovenskej hudobnej scény a zároveň je rekordným držiteľom až 8 ocenení Radiohead Awards, Juraj Podmanický a Jozef Vrábel. Billy Barman. Dnes tu máme takmer 200 unikátnych príbehov dofákov a dofáčok z celého Slovenska. Do DOFE príbehu svojim dielom prispieva aj veľvyslanec Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska na Slovensku. Privítajte jeho excelenciu Bilala Zahida. Ďakujem veľmi pekne. Milí študenti, učitelia, rodičia, milí priatelia. Je pre mňa veľkou cťou, že dnes môžem odozvať zlaté oceánie medzinárodnej ceny vojvodu z Edinburghu. Zlatá úroveň je výnimočná, je dokazom vytrvalosti, odhodlania a ochoty
nevzdať sa ani vtedy, keď je cesta náročná. Za týmto úspechom je dlhý proces a úspešne ho zvládlo takmer 2000 mladých ľudí, ktorí sa rozhodli vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Venovali ste sa dobrovoľníctvu, vydesľovaniu, športu aj rozvoju talentov. Pomáhali ste iným, učili sa nové zručnosti a prijímali výzvy, ktoré vás posúvali ďalej. Vaše aktivity boli mimoriadne pestré, napríklad od tradičných športov až po historický čerm či triatlon, od hudby a cudzích jazykov až po stavbu robotov či tvorbu vlastnej knihy. Niektorí z vás išli ešte ďalej do zahraničia na rezidenčné projekty alebo do situácií, kde ste museli prevziať veľkú zodpovednosť. To všetko vás formovalo nielen ako študentov, ale aj ako osobnosti. DOFE však nie je len o tom, čo ste robili, je najmä o tom, čo ste sa o sebe naučili. O schopnosti vytrvať, prekonať prekážky, pracovať systematicky a veriť si. Práve tieto vlastnosti budete potrebovať po celý život. Dnes ste vzorom pre svojich rovesníkov aj pre svoje komunity. Zlaté DOFE je úspech, na ktorý môžete byť hrdí a ktorý má skutočnú hodnotu aj mimo tejto sály. Na záver mi dovolte poďakovať týmu DOFE na Slovensku, vašim pedagogom a rodičom, aj mentorom a partnerom. Bez vašej podpory by tento program nemohol meniť životy mladých ľudí. Milí zlatí absolventi, srdečne vám gratulujem a prajem vám, aby to, čo ste dokázali tu, bolo len začiatkom ďalších veľkých krokov vo vašom živote. Gratulujem. Ďakujeme jeho excelencii Bialovi Zahidovi. Mali sme vzadu pripravenú aj tlmočníka, ale sme radi, že sme ho nemuseli využiť. Klobúk dole pred vašou slovenčinou. Kto z vás sleduje naše sociálne siete, tak už určite viete, že pán veľvyslanec je aj vášnivý pekár. Spoločne sme s ním piekli jablkové taštičky v rámci pečie celé DOFE. A teraz by sa vám chcel prihovoriť riaditeľ DOFE Slovensko, Miloš Ondrášik. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem všetkých, vážení ctení hostia, milí zlatí dofáci a dofačky. Dnes prídete na toto pódium a preberiete si zlaté ocenenie DOFE. Ja som nebol moc dobrý v chémii, ale teda viem to, že zlato nevzniká jednoducho. Nevzniká len tak. Treba ho hľadať, treba ho ťažiť a treba ho oddelovať od vecí, ktoré nemajú hodnotu. Vyžaduje si trpezlivosť, úsilie a vytrvalosť. Vaše zlaté ocenenie nevzniklo za jeden deň. Nie jedným rozhodnutím, ale stovkami malých krokov. A
stovkami malých krokov, ktoré boli niekedy náročné a museli ste sa prekonať na to, aby ste každý jeden krôčik smerovali k vytúženému cieľu. A nie náhodou má zlato chemickú značku AU. AU. Možno AU poznáte veľmi dobre. Maratón AU. Učenie sa po nemecky O mein guter liebener Gott AU. Expedícia, otlaky, 20-kilový batoh, slnko, dážď, au, au, au. Ale práve aj tieto momenty z vás urobili to, čím ste dnes. Zlato má ešte jednu výnimočnú vlastnosť. Je užitočné. Používa sa tam, kde záleží na spoľahlivosti, odolnosti a kvalite. A presne takých ľudí dnes oslavujeme. Ľudí, na ktorých sa dá spoľahnúť. Ľudia, ktorí vydržia, ľudia, ktorí vedia priložiť ruku k dielu. Hovorí sa, že loď je najbezpečnejšia v prístave, ale na to nie je vyrobená. Je vyrobená na to, aby objavovala nové krajiny a nové horizonty. Dnes by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí vás na tejto plavbe sprevádzali. Vedúcim programu DOFE, koordinátorom, expedičákom, riaditeľom a partnerom programu DOFE. Moje úprimné poďakovanie patrí aj zriaďovateľom škôl, špeciálne zástupcom samosprávnych krajov, s ktorými dlhodobo a úzko spolupracujeme. Vďaka vám vzniká priestor na školách, kde sa vzdelávanie nekončí len pri vedomostiach, ale pokračuje rozvojom charakteru mladých ľudí. Odolnosti, mentálnej aj fyzickej. A to je základným kameňom spokojnejšieho života. A vám, milí zlatí dofáci, chcem povedať ešte jednu dôležitú vec. Nebojte sa o DOFE hovoriť. Povedzte o svojom zážitku aspoň jednému človeku z tých 300 000 mladých ľudí, ktorí DOFE ešte nezažili a sú medzi nami. DOFE je v istom zmysle rituál. Rituál, ktorým sa nestávame len držiteľmi ocenenia, ale členmi komunity. Komunity ľudí, ktorí na sebe pracujú, nevzdávajú sa a posúvajú sa vpred. A s tým prichádza aj spolu zodpovednosť. Za to, ako táto komunita vyzerá a v akej spoločnosti žijeme. S tým prichádza spolu zodpovednosť a rozhodnutie za každý krok, ktorý robíte v budúcnosti. Možno dnes zvažujete štúdium v zahraničí alebo prácu a je to v poriadku. Choďte, objavujte, ale nezabudnite, odkiaľ pochádzate. Pre Slovensko je dôležité, aby ste sa raz vrátili a pomohli mu stať sa lepšou verziou samého seba, pretože vy na to máte. Dnes si však dovolte spomaliť, uvedomiť si, čo ste dokázali a byť na seba hrdí. Pretože my sme hrdí na vás. Každý z mojich kolegov dal do prípravy tejto ceremonie kus srdca a ja sa cítim privilegovaný, že môžem viesť tento skvelý tím, ktorý túto parádnu akciu zorganizoval a pozývam vás do toho, aby ste si to dneska užili na tomto pódiu s vašim zlatým ocenením. Gratulujem. Ešte som rád, že sa tu na chvíľku zdržal, pretože pre tých, ktorí sledujete profil DOFE Slovensko, tak mali ste možnosť spýtať sa Miloša nejakú špeciálnu otázku. A ja osobne som si z tých plejád otázok vybral túto. Ktorá situácia spojená s DOFE bola pre teba osobne najstresujúcejšia? Tak vybavila sa mi jedna, keď sme tu mali kráľovskú návštevu. Vtedy princ Edward odchádzal z ambasády a mne povedali, že mám ísť v jednom aute. Skončil event, ja som do toho auta utekal, otvoril som dvere a tam sedel teda princ Edward. A on sa na mňa tak pozrel, ja som sa pozrel na neho, potom som sa pozrel do boku a tam stal takto SBS-kár.
A vtedy som sa bál o svoj život, ale našťastie som tu. Prežil som. Ďakujem pekne SBS-karovi, že nám nezrujnoval predsedu. Dámy a páni, predseda DOFE Slovensko, Miloš Ondrášik. Ďakujeme krásne Milošovi za jeho povzbudivé slová. Ešte by sa vám však chcela prihovoriť jedna známa osobnosť. Jeho kráľovská výsosť, princ Edward, vojvoda z Edinburgu. Congratulations to each and every one of you on achieving your gold Duke of Edinburgh's International Award. You can only be here if you have shown real grit and determination. I'm sure there were times when you wondered why you were doing it, and I certainly remember wondering why when doing my gold award. It was about halfway through the adventurous journey. But now that it's over, I hope you can savour that sense of satisfaction and, looking back, feel that it was not only an enjoyable experience, but also a worthwhile one. Hopefully you have discovered that there is more in you than you think. Perseverance, commitment, resilience, and imagination. And above all, you should feel justly proud of what you have achieved. So this is the pin I earned many years ago, and this is the equivalent international one. I still wear them today, and I'm always looking out for others wearing theirs. We wear them because they mean something to us. The details of much of what we studied at school, college, or university will inevitably fade over time, yet we can all remember what we did for our award. You are now a member of that happy band of award holders. You'll find us all over the world, and I trust you feel that the award has made a difference to you and that you will continue to make a difference to others around you. You will discover that the skills and experiences you have gained will help you in the future, that you are, as we say, world ready. So once again, congratulations. You've achieved what others just dream of. Be proud, and when you leave this room, just walk a few inches taller. Tak a teraz, keďže tých slov adresovaných pre vás bolo už celkom dosť, dáme priestor na vyjadrenie aj vám. Skúste sa postaviť tí a tie z vás, ktorí bicyklovali na športe. Ráta sa aj stacionárny bicykel, kebyže takto postaví navyše. Dobre, ďakujem, sadnete si. No, teraz sa prosím postavte všetci tí, čo ste mali na športe beh. Ty kokšo. Tak beh je zjavne populárnejší ako bicyklovanie. No a teraz sa skúste postaviť tí a tie z vás, pre ktorých bola akákoľvek forma športu náročná. Veľká výzva. A určite sa nehanbite. My obidvaja tu stojíme. Tak som rada, že nie sme sami. Ale ešte sa dvíhajú, ešte nechajme. Dobre. A poprosím, zatlieskajme si pre nás všetkých, čo to bola výzva a napriek tomu sme do toho išli. Suma sumárum ste na sebe makali skoro 2 roky spoločného času. Každý deň minimálne 166 hodín. Poďme sa pozrieť na zaujímavé čísla konkrétnych aktivít. Ak zrátame všetky hodiny, ktoré ste nazbierali spoločne, tak by ste za neuveriteľných 32 500 hodín napríklad stihli prehrať pesničku Hory medzi nami od Billyho Barmana až 650 000 krát. To myslím, že keby som spal, tak by sa mi takto snívalo o tom. Dobre, kebyže ste však chceli cestovať napríklad do krajiny pôvodu DOFE, urobili by ste až 13 000 letov Bratislava-Londýn. Petra Tótová by za rovnaký čas stihla pripraviť a možno aj ohodnotiť 6500 poschodových tortičiek. A taký Matej Tóth by nachodil 97 500 kilometrov, čo keď som urobil tú kalkuláciu, to vychádza zhruba na 122 miliónov krokov. Áno, že je to pravda. Neviem, či viete, ale tento rok je Medzinárodný rok dobrovoľníctva. Pre mnohých dofákov a dofáčky je podľa dát práve program DOFE prvou skúsenosťou s dobrovoľníctvom.
Podľa výskumu Social Return of Investment by absolventi a absolventky programu v budúcnosti mali v rámci dobrovoľníckych aktivít priniesť hodnotu v sume 7,9 milióna eur, čo je obrovský prínos pre spoločnosť a zaslúži to zase obrovský potlesk. Zlatí dofáci a dofáčky v tejto sále sa dobrovoľníckým aktivitám venovali spoločne takmer 10 400 hodín, pričom každá hodina pomohla skvalitniť život v komunitách, priniesla pomoc znevýhodneným alebo zlepšila životné prostredie. A môžeme si pozrieť aj konkrétne počty aktivít v rámci oblasti dobrovoľníctva. Veľmi nás zaujalo, že sme mali aj prípad dobrovoľníctva, kde sa trekovali stopy šeliem. To môže byť zaujímavé. No ja keby vidím stopy šeliem, tak idem presne na opačnú stranu a nerozhodnem sa tam ísť z lupov a pozorovať ich. Každopádne poďme na talent. Talent je kreatívne pole, aj čo sa aktivít týka. Maľovanie, spievanie, hranie na hudobný nástroj, ručné práce, cudzie jazyky, ale aj mnoho ďalšieho dokázali naši dofáci a dofáčky spoločne za viac ako 11 200 hodín. Toľko tvorivej sily by neobsiahli ani múzea, galérie či hudobné festivaly dokopy. Ale kto vie, či medzi nami práve nesedí nejaký budúci umelecký génius, alebo možno aj súčasný. Zvieratá tento rok dominovali vo viacerých oblastiach. V oblasti talentu sme mali niekoho, kto mapoval hmyz. Áno, ale my poďme teraz mapovať, ako naši zlatí dofáci a dofáčky športovali počas svojej dofé cesty. Naši dofáci a dofáčky poriadne rozpumpovali planétu, pretože svoju energiu vydávali presne 10 910 hodín a mali sme aj niekoho, kto sa venoval historickému šermu. Zase, keby ja sa ocitnem v nejakej stredovekej šermovačke, tak by som radšej bral nohy na ramená, pretože to nie je žiadna sranda. A žiadna sranda nie je ani dobrodružná expedícia na zlatej úrovni. Dofáci a dofáčky strávili vo voľnej prírode sériu dobrodružných nocí počas 95 kvalifikačných expedícií. Máme tu erudovaný odhad. Počas týchto expedícií by sme možno napočítali približne 2500 odtlakov rôznej kvality a závažnosti. Čo je však dôležité, po náročnom teréne prešli naši dofáci a dofáčky po výbornom plánovaní takmer 11 820 kilometrov. A za tieto vaše výkony si poďme teraz vypočuť taktiež jeden výborný výkon od jednej z vás. Moja menovkyňa Ema si pre vás pripravila emocionálne výživnú klavírnu skladbu Čardáš od Vittoria Montiho.
klavírna skladba Čardáš v podaní Emy Mesarošovej. A teraz, dámy a páni, prichádzame k hlavnej časti programu. To je slávnostné oceňovanie dofákov a dofáčok, ktorí a ktoré absolvovali najvyššiu zlatú úroveň. Za výnimočné aktivity vás však chcú oceniť nielen vaši dofe vedúci a vedúce, ale aj známe osobnosti. Pozrime si video príhovory. Ahojte, dofáci, počul som, že máte veľkú ceremóniu. Žiaľ, nemôžem tam byť spolu s vami, ale sľubujem, že keď budete dostávať Nobelovku, tak sa mi to podarí. Gratulujem vám k skvelej práci, ktorú máte za sebou a hlavne som zvedavý, že čo všetko máte pred sebou, lebo myslím si, že to budú dosť veľké veci. Takže ešte raz gratulujem a teda vidíme sa snať pri odovzdávaní tej Nobelovky, ktorú raz niekedy v budúcnosti možno niekto z vás dostane. A keď nie, tak určite budete mať na starosti niečo iné, podobne zaujímavé. Takže ešte raz gratulujem. Kamaráti, čaute, pozdravujem vás Citrón, pozdravujem vás na zlatú ceremóniu, kam som sa bohužiaľ nemohol dostaviť, pretože sa mi nechcelo. Nie, som v Brne, takže mrzí ma to, ale aspoň touto cestou by som vám chcel v prvom rade zagratulovať, že ste zvládli všetko to, čo ste zvládli, vyskúšali ste si nové veci a hlavne vystúpili ste z komfortnej zóny. To je veľmi, veľmi dôležité, to nás všetkých posúva dopredu, takže ja vám držím palce, prajem vám do života čo najviac úspechov a hlavne nie, aby ste robili to, čo vás baví, ale hlavne nájdite to, čo vás baví a snažte sa to robiť čo najlepšie a najsvedomitejšie, ako viete. No a na záver by som vám povedal už iba jeden môj najobľúbenejší vtip. Všade ho rozprávam, milujem ho najviac na svete. Je to taký vtip lomeno hádanka, čiže je to červené a škodí to zubom. Čo je to? Tehla. Čaute. Za úsilie 197 mladých ľudí zo 78 škôl a organizácií budú postupne prichádzať na pódium známe osobnosti a budú vás oceňovať. Rozdelili by sme vás do 7 skupín. Každá zo skupín bude mať svojho oceňovateľa či oceňovateľku. Postupne budete vyzývaní nachystať sa pod pódium. Po jednom vás budeme čítať. Prídete na pódium, prevezmete si PIN, certifikát, spravíte si fotku a prosím, vráťte sa na svoje miesto druhou stranou pódia. Medzičasom naši kolegovia vyzvú ďalšiu skupinu, aby sa pripravila, aby sme mohli plynulo pokračovať. Farebný náramok, ktorý ste dostali na registrácii, označuje skupinu, v ktorej budete ocenení. Tak a ja si teraz dovolím k nám pozvať našich vzácnych hostí, ktorí budú oceňovať prvú skupinu našich dofákov. Sú nimi biatlonistka Paulína Bátovská-Fialková a olympijský víťaz Matej Tóth. Tak, a aby nikto z vás nemal nejaký zbytočný stres, že to tu pokazí, tak si to pekne spolu nacvičíme. Tak, našich oceňovateľov a oceňovateľky poprosím vždy si zastať, tu máme také tajné nálepky na pódiu, tak na tie krúžky. Medzi vami bude nálepka I love Dofe. Tam prídete práve vy, dofáci. No a Martin nám to predvedie. Takže teraz si predstavte, že stojíte tamto pod pódium, čakáte na vyzývanie svojho meno. A teraz poprosím na pódium Martin Janotka. Tak trošku nám tu chýbajú ešte piny a certifikáty, ale áno, presne takto nejak to bude prebiehať. Matej alebo Pavlína vám odovzdajú certifikát a pin a spolu sa takto vyfotíte. Tu bude fotograf. No a Martin, môžeš odísť. Takže približne takto. Všetci sú ready, všetci vedia, čo majú robiť. Keby nie, nebojte sa, povieme vám. Tak, s tým, že už vieme, ako to funguje, tiež som sa prešiel, padlo mi to veľmi dobre. Pozývam na pódium prvých zlatých dofákov a dofáčky. Poprosím ako prvú Luciu Katuškovú z gymnázia Andreja Slátoviča z Banskej Bystrice. Lucia sa venovala historickému šermu a teraz sebevedomo aplikuje kroky, postoje a útoky. No, dávali sme pozor. Pekne. Ešte raz veľký potlesk pre Lucku. Ďalšiu poprosím, aby prišla
Eva Žilková z gymnázia Františka Švantnera z Novej Bane. Eva ako DOFE ambasadorka pomáhala na škole s programom DOFE a sama sa stala vedúcou. Lucia Gáfriková z gymnázia Františka Švantnera z Novej Bane. Lucia v dobrovoľníctve trávila kvalitný čas s mládežou v pastoračnom centre aj vo svojej obci. Martin Adamík z gymnázia Františka Švantnera z Novej Bane. Martin aktívne pôsobil v študentskom parlamente a organizoval školské a verejné podujatia. Potlesk. Tomáš Matiáš Juhás z gymnázia Ivana Kraska. Tomáš sa venoval športovej streľbe a zúčastnil sa 3 majstrovstiev Slovenska. Potlesk, prosím. Alica Švecová, gymnázium Ľudovita Štúra Zvolen. Alica sa venovala štúdiu japončiny, ktoré v praxi využila na výmennom pobyte v Japonsku. Terézia Pirníková, gymnázium Ľudovita Štúra Zvolen. Terézka založila dievčenský skautský oddiel a zabezpečovala pre skautky pravidelné aktivity. Michaela Harhajová, Domka stredisko Bratislava, Mamatejova. Miška písala knihu, vďaka ktorej lepšie porozumieme ľuďom s Aspergerovým syndrómom. Paula Krakovská, Domka stredisko Bratislava, Mamatejova. Paula sa v talente venovala tvorbe komiksu, čím rozvíjala kresbu a naučila sa tvoriť scenár. Alica Geburová, Evanjelické líceum v Bratislave. Alicia plietla deky, čiapky a papučky pre predčasniatka a účastnila sa plies aj seniorov a spolužiakov. Milan Miroslav Majtán, Evanjelické líceum v Bratislave. Milan sa ako začiatočník naučil hrať na akustickú gitaru a zvládol zahrať 5 pesničiek. Jakub Horniak, Evanjelické líceum v Bratislave. Jakub ako DOFE ambasádor šíril povedomie o programe DOFE a pomáhal dofákom na škole. Ema Anďálová, Evanjelické líceum v Bratislave. Ema sa naučila háčkovať a vyrobila rôzne výrobky, napríklad chobotničky pre predčasniatka. Sofia Vargová, gymnázium Antona Bernoláka, Senec. Sofia sa rozvíjala v karate a jej cieľom bolo dosiahnuť úroveň 6Q, oranžový opasok. Cyril Ovčarík, gymnázium Antona Bernoláka, Senec. Cyril trénoval na prekážkový beh Spartan Race, čím zvyšoval svoju silu, odolnosť a disciplínu. Artem Michajlov, gymnázium Frederika Garciu Lorcu, Bratislava. Artem pomáhal začleniť ukrajinskú mládež do slovenskej spoločnosti vzdelávacími aj voľnočasovými aktivitami. Ela Radimská, gymnázium Ladislava Novomestského, Bratislava. Ela vytvorila krátky psychologický film v angličtine a naučila sa tým natáčať, strihať a titulkovať. Mia Kernaševičová, gymnázium Metodova, Bratislava. Mia je športovkyňa a v behu postupne dosiahla cieľ zabehnúť 10 km pod 60 minút. Dominik Oravec, gymnázium Metodova, Bratislava. Dominik sa zlepšil v katalánčine zo základnej na pokročilú úroveň a vie ju už aj aktívne používať.
Tak a ja opäť poďakujem našim oceňovateľom, biatlonistka Pavlína Bátovská-Fialková a olympijský víťaz Matej Tóth. A medzi nás teraz príde ďalšia skupina mladých ľudí, sprevádzaná známymi osobnosťami, konkrétne cukrárkou Petrou Tótovou a foodblogerom a influencerom Šimonom Kánom. Tak teraz otestujeme, či dávali pozor. A dávali, sú správne na kruhových značkách. Tak, ako prvú pozvem na pódium Emu Mesárošovú. Gymnázium Malacky. Ema sa naučila zahrať Mozartov Turecký pochod, skladbu z muzikálu Cats a Leto od Vivaldiho. Hanna Pulmanová, Gymnázium Malacky. Hanka sa naučila základy latino tancov a zlepšila si koordináciu, pohybovú pamäť a kondíciu. Adrián Minárik, Gymnázium Pezinok. Adrián dobrovoľničil v cykloaliácii Pezinok a udržiaval cyklotrasy a čistil a značil cyklochodníky. Lucia Grajcerová, Gymnázium Pezinok. Lucia sa naučila písať ľavou rukou a od jednoduchých cvičení sa dostala k plynulému písaniu. Gabriela Filipková, Gymnázium Pezinok. Gabika sa naučila nové plavecké štýly a na záver úrovne zvládla plavecký pretek so 4 štýlmi. Lukáš Molnár, Gymnázium Pezinok. Lukáš v materskom centre pre rodiny spoluorganizoval podujatia a udržiaval priestory v čistote. Daniela Filipková, Gymnázium Pezinok. Daniela sa naučila šiť na stroji, upcyclovala, patchworkovala a ušila si vlastné šaty. Miroslav Glasa, Gymnázium Pezinok. Miroslav pomáhal v materskom centre v Pezingu, udržiaval priestory a pomáhal pri detských aktivitách. Eliška Nováková, Gymnázium Pezinok. Eliška vylepšila techniku spevu, zlepšila hlasový rozsah a nebojí sa vystupovať pred publikom. Martin Čiliak, Gymnázium Pezinok. Martin programoval v jazyku C a vytvoril projekt, v ktorom prestavil získané zručnosti do praxe. Sofia Hrádková, Škola pre mimoriadne nadané deti a Gymnázium Bratislava. Sofia viedla školský parlament a rozvíjala svoje organizačné a líderské schopnosti. Lucia Mesková, Škola pre mimoriadne nadané deti a Gymnázium Bratislava. Lucia rozvíjala svoje kulinárske zručnosti a vyskúšala až 52 nových receptov. Tak ja tu mám ďalej Petra Samuela Zverku, ale to je nie Peter. Tak Peter Samuel Zverka, Spojená škola svätej Uršule Bratislava. Peter sa venoval štúdiu východorímskej ríše, o ktorej následne napísal a publikoval článok. Gabriela Orlíková, Spojená škola svätej Uršule Bratislava. Gabika sa naučila háčkovať a vytvorila rôzne výrobky ako sveter, tašku, šál a rybičku Dory.
Paulína Kalužajová, Spojená škola svätej Uršule Bratislava. Paulína sa v priebehu roka naučila základy krasu korčulovania a osvojila si rôzne nové figúry. Jana Čupková, Spojená škola svätej Uršule Bratislava. Janka začala viesť stretnutia dievčat z farnosti s pomocou vlastne vytvorených metodík a programu. Alžbeta Bíliková, Spojená škola svätého Vincenta de Paul, Bratislava. Alžbeta sa zapájala do aktivít Slovenskej katolíckej charity a pomáhala aj s administratívou. Natália Novotná, Spojená škola svätého Vincenta de Paul, Bratislava. Natálka sa naučila uvariť a upiecť množstvo jedál a vytvorila vlastnú kuchárskú knihu. Adam Dobrovolský, SPS Elektrotechnická Adlerka, Bratislava. Adam ako dobrovoľník učil mladšie deti sebaobranu a asistoval aj detskému trénerovi. Ďakujem pekne a ďakujeme aj vám, Petra. Šimon, ešte raz veľký potlesk. Tak a máme pred sebou ďalšiu skupinu fantastických mladých ľudí. Držte si klobúky, na pódium prichádza novinárka a spisovateľka Veronika Homolová-Tótová spolu s rozhlasovou moderátorkou Oli Čupinkovou. Poprosím, aby ku mne prišiel Samuel Ďurdina, Stredná priemyselná škola Elektrotechnická Hálová, Bratislava. Samuel študoval nemčinu, aby si zvýšili jazykovú úroveň pre budúce štúdium v Rakúsku. Dávid Šebáň, Stredná priemyselná škola Elektrotechnická Hálová, Bratislava. Dávid zvyšoval náraz svalovej hmoty tréningami a udržiaval si kondíciu pravidelnou turistikou. Eliška Hodeková, Stredná zdravotnícka škola Záhradnícka, Bratislava. Eliška sa naučila tancovať choreografie mijavských tancov a vystúpila s nimi na festivale. Yutin Shan, súkromná spojená škola The British International School, Bratislava. Yutin pôsobila v ekoklube a školskom ekologickom tíme a organizovala ekologické projekty. Paulína Štecková, súkromná spojená škola do British International School, Bratislava. Paulína s kamarátkou viedli školský dobrovoľnícky klub, pomáhali útulku, škole a seniorom. Song Yun Lee, súkromná spojená škola do British International School, Bratislava. Song Yun sa naučil hrať tenis, osvojil si pravidlá a techniku a získal kondíciu na turnaj. Junco Kang, súkromná spojená škola do British International School, Bratislava. Junco hral futbal za MFK Záhorská Bystrica a pracoval na tom, aby sa dostal do základnej zostavy a strelil gól. Hugo Rosenberg, súkromné bilingválne gymnázium Česká, Bratislava. Hugo sa zdokonaľoval v hre na klavíri, naučil sa 3 náročnejšie skladby a vylepšoval techniku. Hanna Chalány, súkromné bilingválne gymnázium Česká, Bratislava. Hanka sa naučila posunkovú reč, ktorú neskôr využila pri práci s nepočujúcimi deťmi v škôlke. Dominik Fabík, Centrum voľného času Košice. Dominik ako animátor pracoval s mládežou u Salesiánov a organizoval stretnutia a výlety.
Emily Viktória Grígerová, Centrum voľného času Košice. Emily naprogramovala backend aplikácie pre doučovanie a tvorila vlastnú webovú stránku. Jakub Szentkereszty, Cirkevné gymnázium Štefana Mišíka, Spišská Nová Ves. Jakub študoval a zmapoval 22. hmyzu na území Rodnianského urbariátu a jeho význam pre lokalitu. Michal Šloser, Cirkevné gymnázium Štefana Mišíka, Spišská Nová Ves. Michal v rezbárstve zdokonaľoval techniky vyrezávania a zhotovil výrobky z 3 druhov dreva. Martin Sliva, Cirkevné gymnázium Štefana Mišíka, Spišská Nová Ves. Martin sa pripravoval na fyzické testy do armády a splnenie požiadaviek v 5 disciplínach. Veronika Barbara Kelemen, Gymnázium a základná škola Šándora Maráhio a s vyučovacím jazykom maďarským. Veronika sa zdokonaľovala vo volejbale a podaniach z vrhu, čím zlepšila svoju kondíciu. Janka Dvořáková, Gymnázium P. Horova Michalovce. Janka sa pripravovala na podvihorlacký štafetový polmaratón, čím zlepšila svoju vytrvalosť. Ladislav Obšatník, Gymnázium P. Horova Michalovce. Ladislav pomáhal seniorom venčiť psy, vďaka čomu si uvedomil dôležitý význam malých skutkov. Katarína Hagovská, Gymnázium P. J. Šafárika, Rožňava. Katka behala na dlhé vzdialenosti a úspešne zabehla študentský Spartan a 10-kilometrový night run. Sofia Široká, Gymnázium P. J. Šafárika, Rožňava. Sofia tvorila študijné materiály z biológie a svoje vedomosti využila v praktických aktivitách aj na olympiáde. Peter Galo, Gymnázium P. J. Šafárika, Rožňava. Peter sa zdokonaľoval v hre na gitaru a improvizácii, zlepšil techniku a rozšíril svoj repertoár. Sebastián Ondrej, Gymnázium P. J. Šafárika, Rožňava. Sebastián svojou spoločnosťou robil radosť pacientov v nemocnici svätej Barbory v Rožňave. Samuel Barkás, Gymnázium P. Šafárika, Rožňava. Samuel napísal 17 knižných recenzií, čím rozvíjal svoje kritické myslenie a všeobecný prehľad. A ja ešte raz poďakujem našim oceňovateľkám Veronike Homolovej-Tótovej a Oli Džupinkovej. Milé dámy a páni, dofáci a dofáčky, privítajte medzi nami ďalšie známe osobnosti, Juraja Podmanického, Jozefa Vrábela z kapely Billy Barman a herečku, komičku a dlhodobú podporovateľku Dofe na Slovensku Luizu Garajovú Šramekovú. A ja poprosím na pódium Patrik Hegedus, Gymnázium Štefana Mojzesa a Stredná odborná škola agrotechnická Agrote. Patrik podporoval robotiku na škole a pomáhal spolužiakom s programovaním a stavbou robotov. Emanuel Majster, Gymnázium svätého Tomáša Akvinského, Košice. Emanuel doučoval hru na gitare detí z Luníka 9 a pomohol žiakovi dostať sa na konzervatórium. Anna Ester Belanová, Gymnázium svätého Tomáša Akvinského, Košice. Anna sa vrátila k jazdectvu a naučila sa samostatne klusať, cválať a skákať cez prekážky.
Samuel Súňok, Gymnázium Trebišová, Košice. Samuel sa pripravoval na juniorské majstrovstvá Slovenskej republiky v biliarde aj na majstrovstvá Európy. Alex Repiščák, Gymnázium Trebišovská, Košice. Alex zlepšoval prostredie školy, pomáhal si údržbou a reprezentoval školu pri podujatiach. Viktória Bugárová, Gymnázium Trebišovská, Košice. Viktória pomáhala OZK Strum Torna s obnovou Turnianského hradu a jeho propagáciou. Michal Klimčík, Gymnázium Trebišovská, Košice. Michal na bicykli zdolal 2900-kilometrovú trasu vedúcu z Košíc do Santiaga de Compostela. Ema Halušťoková, Gymnázium Trebišovská, Košice. Ema objavovala nové techniky pečenia, tvorila vlastné recepty a zostavila knihu receptov. Anna Šimajová, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Anna sa v talente v rámci programu DOFIN venovala finančnej gramotnosti, získané vedomosti spracovala do pracovných listov a prezentovala ich mladším žiakom, pričom sa zamerala na šetrenie, peniaze, úvery a bankové produkty. Kristýna Jenčová, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Kristinkyným cieľom v talente v rámci programu DOFIN bolo zlepšiť sa vo finančnej gramotnosti a vedieť sa orientovať vo svete financií. Získané vedomosti využila na tvorbu pracovných listov na témy finančnej gramotnosti pre seba aj spolužiakov. Jakub Čižmár, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Jakub čítal doposiaľ neprečítané žánre kníh a spisoval si informácie a názory z nich. Sofia Sekáčová, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Sofia sa v talente v programe DOFIN venovala sociálnej ekonómii s cieľom zlepšiť sa v témach finančnej gramotnosti. Po naštudovaní teórie vytvárala pracovné listy, ktorými si prehlbovala svoje vedomosti zo sveta financií. Sofia Rozinová, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Sofia sa zdokonalovala v španielčine a od základov prešla až na plynulú komunikáciu. Laura Bugošová, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Laura sa učila španielčinu cez Duolingo s cieľom dosiahnuť plynulú komunikáciu. Pavol Kelbel, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Pavol pracoval na zlepšovaní výkonov v posilňovaní a zdravšom stravovaní stravy. V rámci talentu sa venoval programu FinQ o finančnej gramotnosti a svoje poznatky odovzdával deťom na základnej škole. Sára Hegedešová, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Sára zlepšila techniku maľby a práce s farbami. Vo finále vytvorila viacero malierských diel. Ema Ondková, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Ema sa ako samouk učila základy nemčiny, aby bola schopná komunikovať v tomto jazyku. Tomáš Kmec, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Tomáš pomáhal ukrajinskému spolužiakovi so školskými povinnosťami a zlepšovaním výsledkov. Samuel Jurík, Spojená škola Kolárová, 17, Sečovce. Samuel varil a piekol, zdokonalil sa najmä v zdobení tort a príprave náročnejších receptov.
Dominika Pavelková, Gymnázium Golianova Nitra. Dominika zlepšovala svoje bežecké schopnosti a zabehla polmaratón v stanovenom čase. Ďakujeme pekne. Juraj, Jozef a Luisa, ďakujem veľmi pekne. Mladých ľudí z radou dofákov a dofáčok teraz prichádza povzbudiť Eva Novotná, riaditeľka slovenského skautingu a olympijský krasokorčuliar Adam Hagara. Poprosím, aby si pre svoje ocenenie prišla Zoja Feketeová, Gymnáziumu Juraja Fandliho. Zoja si osvojila základy francúzštiny a zvláda ju používať pri práci s textom a tvorbe projektov. Tereza Brosmanová, Gymnázium Párovská Nitra. Tereza prečítala 9 dejepisných kníh a poznatky využila pri vypracovaní a obhajobe stredoškolskej odbornej činnosti. Eliška Penzešová, Gymnázium Párovská Nitra. Eliška pomocnými prácami prispela k obnove hradu Hrušov a vytvorila návštevníkovskú brožúru. Ela Parajová, Gymnázium svätého Cyrila a Metoda Nitra. Ela sa intenzívne venovala behu a na záver zvládla zabehnúť 5 kilometrov pod 30 minút. Hanna Lieskovská, Gymnázium svätého Cyrila a Metoda Nitra. Hanna ako dobrovoľnička v kultúrnom centre Bod K7 pomáhala s organizáciou podujatí. Michal Šubert, piaristická spojená škola svätého Jozefa Kalazanského, Nitra. Michal sa naučil hrať na ukulele a naučených 10 piesní zahral na skautskom tábore. Nela Kupcová, spojená škola Slančikovej 2, Nitra. Nela odkráčala celkovo 300 km rýchlou chôdzou, čím posilnila telo, pľúca a uľavila chrbtici. Ľubomíra Katkovčinová, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Ľubomíra doplnila návštevy posilňovne behom a počas zlatej úrovne zabehla až 144 kilometrov. Daniel Kubáni, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Daniel sa zdokonaľoval v kresbe a pravidelnosťou zvýšil počet dokončených diel za rok. Nina Bodnárová, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Nina vytvorila niekoľko obrazov a kresieb a farbami osviežila aj nenosený kúsok oblečenia. Filip Goffa, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Filip pripravoval mimoškolské aktivity a stretnutia pre mládež, čím zmysluplne vyplňal ich čas. Matúš Rak, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Matúš v rámci inžinierstva programoval, 3D modeloval a zostrojil model NASA Curiosity rovera. Richard Mažerik, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Richard zlepšil svoje výkony v bench presse počtom opakovaní aj s vyhnutými váhami. Ján Katkovčin, Gymnázium armádneho generála L. Svobodu, Humenné. Ján si dal za cieľ odbicyklovať 1500 km, zlepšiť si tak kondíciu a byť viac na čerstvom vzduchu. Gabriela Tovarňáková, Gymnázium armádneho generála Ľudovita Svobodu, Humenné. Gabriela sa naučila zahrať 3 nové skladby na klavíri, čím si zlepšila techniku a štýl hrania. Katarína Badžanová, Gymnázium J.A. Rajmana, Prešov. Katarína v projekte DigiPers viedla workshopy o digitálnej rovnováhe a bezpečnosti na internete. Katarína Javorská, Gymnázium J.A. Rajmana, Prešov.
Katarína chodila na vysokohorské túry s viac ako 800 metrov prevýšením a zvládla zdolať Kriváň. Ema Hurajtová, Gymnázium Kukučínová, Poprad. Ema sa od základov naučila šiť na stroji a ušila si kúsky oblečenia, ktoré môže reálne nosiť. Hanna Melcherová, Gymnázium svätého Františka Asiského, Levoča. Hanna zoskupila informácie o 20 dánskych a norských univerzitách do komplexného online portfólia. Zuzana Krídlová, Gymnázium svätého Jána, Zlatoústeho, Humenné. Zuzana si cyklistikou zlepšila kondíciu a zvládla sebavedomo zabicyklovať okolo Domaše. Sofia Babiaková, Gymnázium svätého Jána, Zlatoústeho, Humenné. Sofia robila podujatia pre deti a mládež a pripravovala birmovancov k sviatosti birmovania. Rastislav Fecenko, Gymnázium svätého Jána, Zlatoústeho, Humenné. Rastislav sa staral o verejnú záhradu a udržiavanie a aranžovanie rastlín v obci Lackovce. Šimon Jaroš, Gymnázium svätého Jána, Zlatoústeho, Humenné. Šimon prekonával svoje limity v ťažkých váhach a zvládol mŕtvy ťah so 150 kilami a 80 kilami na bench. Tatiana Čabalová, Gymnázium Lipany. Tatiana potrebovala novú výzvu, tak trénovala na hornotorijský horský beh Demiankov. Sofia Hovančíková, Gymnázium Lipany. Sofia ako dobrovoľná hasička trénovala deti na hasičské súťaže a zapájala sa do rôznych aktivít. David Gernát, Spojená škola L podjavorínskej, Prešov. David vytrvalo pracoval na zlepšení výdrže a počte opakovaní v robení zhybov a na bench prese. Klára Totová, Spojená škola Tarasa Ševčenka s vyučovacím jazykom ukrajinským, Prešov. Klára sa učila pracovať s bezlepkovým cestom a polevami a upiekla zdravú trojposchodovú tortu. Tak a ja poprosím ešte jeden potlesk pre našich oceňovateľov, Evu Novotnú a Adama Hagaru. Dnes tu máme aj reprezentanta Veľkej Británie, poprosím jeho excelenciu veľvyslanca Bilala Zahida a dizajnérku Dianu Varga Rodriguez, ktorí sú veľkým fanúšikmi dofákov a dofáčok na Slovensku. Nech sa páči. Tak a prvá dofáčka, ktorú privítame na pódiu, Sofia Bombarová, súkromná spojená škola European English School Prešov. Sofia si účasťou v programe Akadémia veľkých diel rozširovala obzory vo svete umenia. Pavol Kocvár, súkromná spojená škola Rovná, Poprad. Pavol pomáhal s nácvikom folklórneho súboru a speváckeho zboru a učil členov hrať na husle. Alexandra Pavlíková, Gymnázium Dominika Tatarku, Školská, Považská Bystrica. Alexandra navštevovala domov dôchodcov a vymýšľala seniorom spoločenské aktivity a stretnutia. Filip Kršiak, Gymnázium Dominika Tatarku, Školská, Považská Bystrica. Filip počas zlatej úrovne vyrobil 12 prepracovaných modelov MHD z papiera. Ema Pružincová, Gymnázium Dominika Tatarku, Považská Bystrica. Ema napísala a otestovala vlastnú knihu 20 receptov na polievky, hlavné jedlá a pečenie. Klára Možutíková, Gymnázium Dominika Tatarku, Považská Bystrica. Klára navštevovala deti na lôžkovom oddelení a vyrábala s nimi náramky, hrala hry a trávila čas.
Viktória Šajtrochová, Gymnázium Dominika Tatarku, Považská Bystrica. Viktória predstavila výstavu... teraz nie som istá, či som sa nesekla. Pardon, áno, tak máme tu Viktóriu Šajtrochovú. Viktória predstavila výstavu svojich obrazov ohrozených šeliem ako rys, jaguár, lev, tiger a vlk. Patrik Nižník, Gymnázium Dominika Tatarku, Považská Bystrica. Patrik pomáhal neziskovej organizácii v USA a na Slovensku. Organizoval charitatívne behy a výmenné programy. Adriana Murčíková, Gymnázium Dubnica nad Váhom. Adriana pomáhala v neziskovej kaviarni Centrum pre rodinu s obsluhou a komunitnými podujatiami. Liliana Pinkavová, Gymnázium Mijava. Liliana sa vzdelávala v medzinárodnej politike a následne vypracovala soč na tému diplomacia. Michaela Trubačíková, Stredná zdravotnícka škola, Školská 230, Považská Bystrica. Nemáme tu Michailu? OK, tak... dobre. Tak ešte raz. Michaela Trubačíková, Stredná zdravotnícka škola, Považská Bystrica. Michaela zdolala 12 vrcholov západného Slovenska, pričom každý z nich mal viac než 1000 metrov nad morom. Eva Záhoráková, Súkromné gymnázium Futurum Trenčín. Eva zvládla v športovej oblasti absolvovať 9-hodinovú turistiku a prejsť viac ako 70 kilometrov. Filip Fialka, Gymnázium Angely Meriči, Trnava. Filip pripravil trojchodové menu, zostavil vlastnú zbierku receptov a naučil sa viac o etikete. Michal Marek, Gymnázium Angely Meriči, Trnava. Michal písal fantasy knihu a vytvoril k príbehu aj legendy, mapu a charakteristiku postáv. Katarína Beránková, Gymnázium Angely Meriči, Trnava. Katarína trénovala triatlon, ktorý ju vždy lákal, aby sa mohla prihlásiť na triatlonový pretek. Natália Behrová, Gymnázium Ivana Kupca, Hlohovec. Natália sa začala venovať behu a bežeckej abecede v rámci prípravy na dlhší súťažný beh. Ema Takáčová, Gymnázium Jána Holého, Trnava. Ema sa počas pôsobenia v dobrovoľníckom divadle zamerala na deti, seniorov a osvetnú činnosť. Jakub Šlachtovský, Gymnázium Janka Matúšku, štvrť SNP, Galanta. Jakub nemal žiadnu skúsenosť s kráčírstvom a naučil sa ušiť si niekoľko kúskov oblečenia. Iris Gál, Gymnázium Janka Matúšku, štvrť SNP, Galanta. Iris sa zdokonalila v hre na klavír a zvládla zahrať baladu pre Elišku a Bohemian Rhapsody. Simona Antolová, Stredná priemyselná škola Dopravná, Trnava. Simona každé 4 mesiace prečítala knihu v anglickom jazyku, aby si zlepšila slovnú zásobu. Alexandra Ostra, Stredná zdravotnícka škola, Trnava. Alexandra doučovala ukrajinského kamaráta čítať a písať po slovensky. Kristína Kryžanová, Stredná zdravotnícka škola, Trnava. Kristína splnila skautskú výzvu 3 vrcholy a zdolala 3 vrcholy vyššie ako 2000 metrov nad morom.
Sebastián Nemčič, Stredná zdravotnícka škola Trnava. Sebastián navštevoval buddhistické centrum v Bratislave, kde pomáhal s kosením a prerábkami. Kamila Alžbeta Poláková, Stredná zdravotnícka škola Trnava. Kamila ako DOFE ambasádorka pomáhala vedúcim na škole a plnila rôzne ambasádorské úlohy. Ema Dobrovodská, súkromné bilingválne gymnázium Best Trnava. Ema sa ako samouk učila kórejčinu cez aplikácie ako Duolingo či How to Study Korean. Branislav Knoško, bilingválne gymnázium Žilina. Branislav dosiahol v anglickom jazyku úroveň C1, čím sa mu podarilo zlepšiť o 1 úroveň. Ďakujeme, pán veľvyslanec, ďakujeme, Diana. Nech sa páči, môžete si späť sadnúť. Ďakujeme, že venujete svoj drahocenný čas nám. Prichádza posledná skupina, ktorá však veľkosťou svojich činov a aktivít zďaleka nezaostáva. Za ich vytrvalosť a odhodlanie ich prídu oceniť členka správnej rady DOFE Slovensko, Miroslava Richtárechová, a tiež predseda správnej rady DOFE Pavel Trenka. Poprosím prvú ocenenú v tejto skupine, Erika Vráblová, Gymnázium bilingválne Žilina. Erika sa o folklórnom súbore Rosutec naučila bezchybne zatancovať 4 rôzne tance. Ondrej Machovec, Gymnázium Michala Miloslava Hodžu Liptovský Mikuláš. Ondrej v počítačovom programe vytvoril viacero inštrumentálnych skladieb s melódiou a beatom. Ondrovi som školil zlatú expedíciu, takže si cítim poctený. Anna Macková, Gymnázium svätého Andreja Ružomberok. Anna sa začala od základov učiť pilates a pozorovala jej blahodárne účinky na telo a myseľ. Natália Knapková, Gymnázium Viliama Paulínyho Tóta a obchodná akadémia. Natália chce vedieť plynule po španielsky a počas zlatej úrovne pokročila z úrovne A1 na A2. Barbora Novanská, Gymnázium Viliama Paulínyho Tóta a obchodná akadémia. Barbora ako blokárka volejbalového klubu pracovala na zlepšení techniky blokovania a posilnení reflexov. Robert Weiss, Gymnázium Viliama Paulínyho Tóta a obchodná akadémia. Robert zlepšoval svoje zručnosti v stolnom tenise a zúčastňoval sa súťaží a ligových zápasov. Lucia Pišná, Gymnázium Viliama Paulínyho Tóta a obchodná akadémia. Lucia sa zapojila do programu DOFIN, keďže ju veľmi zaujíma svet financií a finančnej gramotnosti a chcela sa o nej dozvedieť ešte viac. V rámci dobrovoľníctva sa venovala mladým ľuďom, ktorí sa chceli v oblasti financií vzdelávať a získavať overené informácie a počas školského roka vzdelávala komunitu spolužiakov na škole. Diana Štefanidesová, Gymnázium Viliama Paulínyho Tóta a obchodná akadémia. Diana zlepšila svoj výkon v tlaku na lavičke a dokázala zdvihnúť 70 kg na jedno opakovanie. Martin Misár, Gymnázium Viliama Paulínyho Tóta a obchodná akadémia. Martin sa odhodlal začať s jogou a naučil sa jej základné pozície. Martina Rybárová, Gymnázium Varšavská, Žilina. Martina sa zdokonalila v nemčine na úroveň B1 a úspešne absolvovala jazykovú prípravu na získanie certifikátu. Lucia Barančeková, Gymnázium Varšavská, Žilina.
Lucia pripravovala ukrajinské deti na monitor a prijímacie skúšky, vďaka čomu všetky deti skúšky úspešne zvládli. Hyorin Shin, Gymnázium Varšavská Žilina. Hyorin sa od základov učila francúzštinu a podarilo sa jej dostať na úroveň A2, B1. Anna Ondrášová, Gymnázium Veľká Okružná 22, Žilina. Anna ako DOFE ambasadorka organizovala pravidelné stretnutia s dofákmi a pomáhala s priebehom programu. Patricia Žeriavová, Obchodná akadémia Veľká Okružná 32, Žilina. Patricia sa učila od základov hrať na ukulele a vie zahrať skladbu Somewhere Over the Rainbow. Alžbeta Zavková, Obchodná akadémia Veľká Okružná 32, Žilina. Alžbeta trénovala pole dance, naučila sa viacero prvkov a choreografií a cvik Human Flag. Lucia Gulášová, Súkromná škola umeleckého priemyslu, Žilina. Lucia pomáhala organizácii Červený kríž so zabezpečovaním podujatí a propagáciou. Michal Milúch, Sitev. Michal pomáhal v kultúrnom centre Stanica Záriečie a naučil sa technicky zabezpečovať podujatia. Simona Hybenová, Sitev. Simona sa zlepšovala v angličtine a pripravovala sa na záverečný Cambridge test. Andrej Beleš, Sitev. Andrej sa pripravoval na Cambridge test úrovne C1, napokon jeho príprava dosiahla úroveň C2. Anna Grajcárová, ona bola online, zapájala sa do ľudskoprávnych aktivít, veľkých zahraničných protestov a informovala širokú verejnosť o dôležitých prípadoch porušovania ľudských práv. Svetlana Oružinská, západoslovenská skautská oblasť, slovenský skauting. Svetlana v talentovej oblasti pripravila 30 jedál a dezertov a vytvorila z nich knihu. Kristýna Badurová, súkromná spojená škola British International School Bratislava. Kristýna sa venovala umeleckej tvorbe v maľovaní, kreslení, keramike a digitálnom umení. Svojich 10 diel predstavila na výstave. Patrícia Marcinová, spojená škola Kolárová 17 Sečovce. Patrícia sa talentovo rozvíjala. A tak sa rozvíjala. Aha, je tu. Dobre. Talentovo sa rozvíjala v projekte Akadémie veľkých diel, kde prehlbovala svoje zručnosti v čítaní a interpretovaní diel. Tadeáš Tajš, SPŠ Elektrotechnická Prešov. Tadeáš sa v rámci talentovej oblasti venoval tvorbe webovej stránky, kde využil veľa praktických zručností a vyrobil e-shop s predajom tovaru. Sofia Zagibová, Gymnázium PM Šafárika, Rožňava. Sofia sa rozvíjala vo varení a pečení, kde sa zamerala na vytvorenie knihy, receptov a osvojila si rôzne techniky príprav jedál. Tak a ja poprosím ešte jeden veľký potlesk pre našich oceňovateľov, Miroslava Richtárechová a Pavel Trenka. Z réžie mi je povedané, že kto si neprevzial svoju cenu a je tu, pretože meškali vlaky alebo nejaké iné okolnosti, nech sa postaví teraz. Všetci si prevzali. No ja som rád za to.
No, týmto sme oficiálne ukončili časť oceňovania. Poprosím jeden obrovský potlesk pre všetkých našich dofákov. Naozaj sa na to krásne pozerá, ako významné osobnosti slovenských dejín, by som až povedal, trieskajú vám, významným občanom Slovenska. A zlatým držiteľom teda zlatej úrovne DOFE. Teraz však na pódiu privítame ešte raz pána veľvyslanca Britského kráľovstva Bilala Zahida, ktorý by sa chcel poďakovať ešte dodatočne niektorým z vás. Keďže sme obaja robili DOFE, vieme presne, kto je v tomto programe pre nás najdôležitejší. Poprosím všetkých a všetky, ktorí mali dofákov a dofáčky na starosti, teda učiteľov, učiteľky, pracovníkov s mládežou, tiež riaditeľov a riaditeľky, aby sa teraz postavili. Dávaš mikrofón. No, please keep standing. Please keep standing, please. Vedúce a vedúci, prosíme vás ešte zostať No, stáť. dobrý den ešte raz. Chcel by som oceniť všetkých učiteľov, učiteľky a pracovníkov z mládzov za ich obetovou prácu s mladmi. Tu na Slovensku robíte dobré meno celému programu DOFE a za to vám patrí veľké ocenenie. Gratulujem. Ďakujem pekne. Ďakujeme, ešte jeden veľký potlesk pre vedúcich. A teraz sa poďme pozrieť späť na to, aké aktivity ste počas svojej cesty robili a čo všetko ste dosiahli a čo všetko ste zažili. Prešli ste cestu, ktorú nevidno na mape, ale navždy vás zmení. Nie je to len cieľ, kam ste došli. Je to všetko, čím ste sa po ceste stali. Každý krok, ktorý bol ťažký, vás posunul presne tam, kde dnes stojíte. Aj vďaka DOFE máte silu zvládnuť viac, než ste si mysleli. Ďakujeme, že ste pevnejším základom našej spoločnej budúcnosti.
Ďakujeme aj celému tímu z Národnej kancelárie DOFE, dobrovoľníkom a dobrovoľníčkám, ktorí a ktoré pre nás pripravili tento skvelý deň. Veľký potlesk. Áno, a veľké ďakujem patrí aj našim firemným partnerom. Mnohí z vás pri nás stojíte už vyše 10 rokov. Aj vďaka vám vieme zažívať tieto krásne chvíle a chvíle s týmito mladými ľuďmi. Veľký potlesk. A špeciálne poďakovanie patrí partnerovi Tesco za to, že dlhodobo podporuje DOFE a zabezpečil na dnešný deň aj malú pozornosť pre vedúce a pre vedúcich. Program DOFE si robia mladí ľudia naprieč celým Slovenskom. Je to oveľa jednoduchšie aj vďaka podpore všetkých samosprávnych krajov, ktoré nad týmto podujatím prevzali záštitu. Veľký potlesk. Dámy a páni, milé dofáčky, milí dofáci, príjmite teraz na záver pozvanie na neformálny networking, kde budete môcť zdieľať svoje skúsenosti medzi sebou, ale aj s našimi hostiami a našimi hostkami. Taktiež sa budete môcť odfotiť pri fotostenách či navštíviť stánky našich kamarátov z neziskového sektoru, ktorí sa tiež venujú mladým. Kvapka nádeje, platforma dobrovoľníckych centier a organizácií Nexteria a Growni. Môžete si tiež zobrať alebo priamo vyrobiť aj niečo na pamiatku a nechať odkaz v našej DOFE kronike. Nezabudnite nám nechať spätnú väzbu na našej feedbackovej stene. A taktiež vás chceme pozvať aj na naše sociálne siete, TikTok, Instagram, LinkedIn, všetko máme, všetko je super a ten obsah naozaj stojí za to. Raz DOFE, navždy DOFE. Staňte sa súčasťou našej živej komunity, inšpirujte, zdieľajte svoje skúsenosti a šírte povedomie o našom programe. Taktiež máme pre zlatých dofákov a dofáčky pripravený malý darček od organizácie Skillmea. V e-maili po ceremonii od nás dostanete exkluzívny kód, vďaka ktorému budete môcť zadarmo využiť predplatné na vami vybraný rozvojový kurz z ponuky platformy Skillmea a pokračovať tak v sebarozvoji aj po skončení svojej zlatej úrovne. A teraz jedna asi najdôležitejšia vec, čo sa môže dneska diať, a to je spoločná foto. Takže poprosím pána fotografa. 3, 4, DOFE! Veľký potlesk aj pánom fotografom a nám všetkým, čo sme tu. Ďakujeme za dobrodružstvá, ktoré mali cenu. Užite si ešte dnešný deň a veríme, že sa uvidíme niekedy na budúce. Ďakujeme pekne, dovidenia.